Dobrý večer, bolo 7:30, to je čas na noviny z domova i zo sveta. V nasledujúcich minútach vám ukážeme všetko, o čom by ste mali vedieť. Pozrime sa teraz na najdôležitejšie témy dňa. Taliansko chce zo Slovenska stiahnuť svoje systémy protizdušnej obrany Mamba, tvrdí premiér Fico. 17 kilometrov prešiel rušeň bez rušňovodiča. Nikto zatiaľ netuší, ako sa dostal do pohybu. Cena za prenájom slovenskej poľnohospodárskej pôdy je aj 15-násobne nižšia ako v iných krajinách. Slovenské nebo v súčasnosti chráni najmä taliansky systém Mamba. Ten nahradil Patrioty, ktoré postupne zo Slovenska zmizli. Premiér Robert Fico však prišiel s informáciou, že Taliani sa rozhodli Mambu zo Slovenska zobrať a náhrady vraj niet. Podľa šéfa našich ozbrojených síl Rusi koncentrujú novú technológiu